Ty, Vlado, pamätám si, keď na Popradskom plese už bola taká jeseň, neskorá polka novembra možno, čistili potápači v tých hrubých neoprénoch, čistili to pleso a vybrali rôzne veci. A bol tam legendárny kurič, ktorý suchý, povedal... Suchý, sa tomu hovorí, že áno, suchá. Áno, samozrejme, suchý. Bol tam kurič, ktorý sa stavil o flašrumu, že on v pohode prepláva to pleso. A ja som prvý raz videl človeka, ktorý vyzerá ako šmolko, ale on to dal nakoniec, vyšiel von a bol úplne kompletne modrý a hovorí, strčte si ten neoprený do ryti. A už ho brali dovnútra.